Tam ten na december, január, február klesol na nejakých 30% z predajú, čo sme robili, čo je veľký rozdiel. Miera rekonštrukcie starého bytového domu uh, má byť balkón, je na prízemí, je na najvyššom poschodí, tých, tých uh, faktorov je strašná spústa, čiže ale v alfa omega je určite uh, tá poloha. Tak my vám vlastne vyselektujeme byty, ktoré uh, sú tam v ponuke, obvoláme, ktoré sú voľné, my vám ich pošleme na mail, vy sa rozhodnete, že viete čo, toto sa mi páči, toto, toto, toto. V jeden deň to dohodneme na obhliadky a ideme spolu na obhliadky. Ona povedala, že nábytok si zoberie. S tým kupujúci súhlasil, OK. ale my keď sme prišli odozdať nehnuteľnosť, tak ona zobrala aj vstávané skrine. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Rastúce ceny hypoték ovplyvňujú celý realitný trh. Ak hľadáme nové bývanie, prirodzene si kladieme otázky. Oplatí sa s kúpom nehnuteľnosti počkať, kým ceny klesnú a vôbec klesnú, alebo je dobré kúpiť nehnuteľnosť teraz i napriek zvyšujúcim sa úrokovým sadzbám. Ako sa bude vyvíjať realitný trh? A je dobré napríklad investovať voľné finančné prostriedky napríklad na kúpu investičnej nehnuteľnosti? O tom všetkom a ešte o mnoho viac sa dozvieme v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve. Moje meno je Anna Žilková a vítam dnešného hostia, realitného makléra Petra Markoviča z Kasmara Reality, ktorý nám pomôže zorientovať sa na trhu s nehnuteľnosťami. Dobrý deň, pekne vítam. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Tak som rada, že nám pomôžete trošku sa zorientovať pri kúpe bytu a verím, že na konci rozhovoru urobíme dobrú a teda kúpu nejakej našej vysnívanej nehnuteľnosti. Tak to budeme rád určite, keď si niekto niečo v tom nájde a poďme na to. Poďme na začiatok sa trošku tak, zri, zer, tak, zorientovať v tom trhu nehnuteľnosti. Aká je momentálna situácia? Vieš čo, my aktuálne teda vnímame, ten trh je celku stabilizovaný. Posledné mesiace je to také vyrovnané, že tie úrokové sadzby sú na jednej úrovni plus minus, čiže v podstate ten trh sa tak stabilizoval, že sa vlastne predáva celku slušne. Napriek tomu, čo bolo pred pol rokom zhruba, možno tých 7-8 mesiacov, kedy sa zvýšili tie, úroko, tie úrokové sadzby okolo 4 Percent, tak ľudia sa, sa zlakli a v podstate nechceli kupovať. Tak to bolo také trojmesačné obdobie, kedy sa ozaj zlakli a dnes od marca to celku funguje, celku sa predáva. A paradoxne sme aj my radi a sme prekvapení, že to napriek tomu, že tí ľudia si berú 4-4,5%, možno aj viac úroky, a tak vlastne sa stále predáva. A hovoríte, že ľudia sa zľakli, lebo naozaj tie úrokové sadzby vystúpili od 1% na 4,5%, ako, 5, ako ste spomínali. Ako sa to prejavilo, že, že, vôbec akože sa tak ustalil ten trh, ľudia nechceli vôbec kupovať? Alebo... Vieš čo, nám ten december, január, február klesol na nejakých 30% z predajov, čo sme robili, čo je veľký rozdiel. Ale teda, jak sa postupne zvyšovali úrokové sadzby, tak to ešte stále išlo. Ale už ak to došlo na tú hranicu 4%, tak sa to tak ozaj, že výrazne sme to cítili. A čo tak ľudí opäť naštartovalo, že uh, i napriek zvyšujúcim sa tým úrokovým sadzbám uh, sa dávajú a rozhodujú sa pre kúpu nehnuteľnosti. Viete, čo, ono to je o tom, že tí ľudia si zvykli, že tie 4% sú tu a budú dlho. A môže to byť ešte viac, čo aj s tým rátame, že bude viacej. Čiže v tejto chvíli oni sa si zvykli, že bohužiaľ, pokiaľ chcem tú nehnuteľnosť kúpiť, či už je to investičná, alebo teda potrebujem to pre seba, tak automaticky si musím zmieriť sa s tým, že mám 4-4,5% úrok a musím ísť do toho. Hm. Samozrejme, rátame s tým, že to bude určité obdobie, ale však k tomu sa dostaneme. A čo si myslíte o súčasných cenách nehnuteľností, ako sú nastavené? Tak tie ceny trochu klesli, bavíme sa skôr o tých starých veciach, v našej branži sa to volá, že second-handy, čiže v podstate tie second-handové veci zlacňali. To sú staré nehnuteľnosti, staré nehnuteľnosti, aby sme ste ujasnili staré byty. Áno, staré byty, domy, čiže tieto určite klesli, bavíme sa o možno niekde 10-15, možno aj 20% pri určitých tých segmentoch a lokalitách samozrejme. Čiže v podstate tam je to priaznivé možno skôr pre kupujúceho. Ale takýto vývoj cien je a náš predpoklad je, že by to mohlo ísť aj ešte trošku dolu, lebo tých nehnuteľností sa pribúda, celko pribúda nehnuteľnosti stále do ponuky. My ozaj máme cez 200 ponúk teraz a, a cítime to, že to stále na ako keby každý mesiac rastie. A u nás napríklad tie ceny nehnuteľnosti v poslednom období e, rástli e, veľmi e, rýchlým tempom oproti napríklad iným európskym mestám. Hej, tie ceny nehnuteľnosti naozaj už, už dosahovali extrémne čiastky. Prečo to bolo tak? tak e Prvá vec je, že sme mali také úrokové sadzby, aké sme mali a myslím si, že neviem, či iná krajina mala, že 0% alebo 0,5% úrokové sadzby. To nie je vôbec. To je anomália na trhu. Druhá vec je, že to Slovensko alebo Slováci sme zvyknutí si kúpovať, že vlastniť. To, čo v zahraničí alebo na západe nie je, že vlastne oni sú zvyknutí celý život byť v nájmoch, my sme zvyknutí vlastniť a bývať vo vlastnom. A plus tam teraz pripadalo do že veľmi veľký počet ľudí bol investičných že pri, tým, pri tom percente alebo pod jedno už vám z vlastne z príjmu nevyšiel len byť na, na vlastné bývanie, ale aj investičný. Čiže v podstate tam pribudlo strašná spústa týchto investičných klientov. A čo všetko vlastne vplýva na tú cenu nehnuteľnosti? Nielen z toho makroekonomického hľadiska, ale či aj my môžeme nejako ovplyvniť tú cenu svojej nehnuteľnosti? Tak no, tam je veľmi veľa ako keby faktorov, čo ovplyvňuje cenu. Prvá je samozrejme poloha. To je alfa-omega, ale je tam veľmi veľká spústa tých vecí, faktorov, ktoré to ovplyvňujú. Napríklad, ja neviem, že miera rekonštrukcie starého bytového domu má byť balkón, je na prízemí, je na najvyššom poschodí. Tých, tých ovplyvňovacích faktorov je strašná spústa. Čiže, ale alfa omega je určite uh, tá poloha a asi ceny nehnuteľnosti vo väčších mestách v porovnaní možno že s menšími mestami, kde je výhodnejšie napríklad. Tak ono to je tam, kde vyrastám, alebo teda teraz napríklad sa nám stáva v poslednej dobe, že ľudia už si nevedia dovoliť nehnuteľnosť kúpiť si v Bratislave, že chcem štvorizbový v a stojí tu 600 tisíc nový, tak idú trošku ďalej. Či tak, už potom, je to pardon, tak potom sa ale tie byty nepredávajú, tak potom sú tie ceny. Ale to ako... sú m, samozrejme niektorí klienti, niektorým to vychádza z príjmu a kúpia si ho, uh -huh. ale tým čo to nevychádza, tak idú aj do tých menších miest z jak Jesenec, Trnava po prípade. A vlastne nám sa darí vlastne veľké byty predávať vlastne ľuďom, ktorí sú síce z Trnavy, ale už to žijú napríklad 15-20 rokov a idú naspäť do Trnavy, lebo tam ten štvorizbak stojí 450 tisíc. A tu 600, 700 tisíc, 800. Čiže v podstate im to z toho príjmu už nevychádza a my potom v Trnave z toho benefitujeme trošku. A čo ľudia preferujú viacej? Spomínali ste tie staré byty alebo novostavby? Tak ono to je o tom aký mám príjem, čo si viem dovoliť z toho príjmu. Určite my doporúčame vždy novostavbu. Sú tam samé výhody, nielen teda susedov novostavba, ale aj nižšie mesačné náklady hlavne, čo dnes je ako keby dosť veľká téma. Čiže v podstate ja by som odporúčal vždy ísť do novostavby, ale je to o tom klientovi, keď mám nejaký budget, vymyslím si do 100 tisíc eur, tak nemôžem rátať s tým, že budem mať v Trnave nejakú novostavbu alebo v Bratislave nebodaj. Čiže musím ísť do toho, koľko mi tá hypotekárna banka aktuálne dá, poskytne a keď tých 80% má, mi dá banka 20%, mám vlastné zdroje a vychádza to dokopy 110 tisíc, tak môžem rátať s tým, že budem mať v Bratislave jedno izbak. A ak, mi teda nevychádza na novú stavbu, ale na starý byt. S čím musím rátať, že čo všetko musím investovať do starého bytu, na čo sa mám pripraviť? No tak kupujúci by sa mal pripraviť hlavne, už po tej obhliadke, keď už vidím, že vlastne čo ma čaká, tak by som si sa pripravil hlavne, väčšinou sú zariadené tie byty, takže možno také základné veci, že si vymalujem, aj možno vymením nejaké nábytky, ktoré by bolo podľa mňa automatické, či už je to posteľ, matrace a tak. Sú niektorí, ktorí si to nechávajú, ale väčšinou si to vymieňajú. Čiže v podstate zameral by som sa na tú rekonštrukciu a tak, aby som si to tak zútulne, že pre seba. To je alfa omega, že tam by som sa mal zamerať ako, ako kupujúci. A staršie byty, byty si vyžadujú aj nejaké vyššie náklady, alebo na prevádzku, áno. alebo na opravy, alebo... Tam je to vždycky o tom, že a ten fond opravy je nejakým spôsobom nadstavený a pokiaľ ten bytový dom bral úver na rekonštrukciu bytového domu, to znamená, že zateplili uh, boky, vymenili okna, zateplili strop, strechu, spoločné priestory opravili, vymenili výťahy, tak toto všetko sa odrazí vlastne v tom fonde oprav. To znamená, že napríklad vy by ste mali 40 eur, keby ten úver tam nebol, do fondu oprav platbu, ale keď tam fond oprav je, tak to môže byť aj 100. Čiže vy vlastne pri starom bytovom dome, ktorý je zrekonštruovaný, môžete mať aj kľudne o 70-100 eur vyššie náklady ako pri novom byte. Mm -hmm. Napriek tomu, že niekedy v minulosti to bolo, vymyslím si 100 eur, ale tých 100 eur, keby ste obratili do hypotéky, tak si môžete o, dovoliť novostavbu. Lebo to je tých 30 tisíc, zhruba bolo 30 tisíc za 100 eur mesačná splátka. Mm -hmm. Ale tí ľudia stále rozmýšľali tak potom starom, že nechcem ísť do vyššej hypotéky, tak radšej si zobrali nižšiu a išli do starého bytu. A potom do, ale tá platba konečná, hypotéka a splátka mesačný náklad je stále rovnaká. Čiže v podstate novostavba toto spolu, starý byt toto spolu je stále tá istá suma. Čiže ale nie už, každý to pochopil. Áno, čiže potom už záleží od preferencií, že kto, aké človek má, že čo preferuje. Áno, je to o, to, o tej polohe, že my myslím si, nechcem túto polohu novostavby, lebo chcem byť tu. Uh -huh. Tak potom áno. A ešte sa vrátim k tej situácii na realitnom trhu. Aké sú prognozy, aké budú ceny nehnuteľnosti, ako sa budú vyvíjať? tak naše uh, také plány, alebo čo, čo vidíme my, tak je pokiaľ teda by išli tie úrokové sa ešte teraz o tých 0,25, čo sa hovorí, že by malo ísť ešte hore, tak by mohlo spôsobiť, že by to ešte jemne išlo dolu tie ceny, ale sa bavíme stále o tých starých nedeľnostiach, čiže v podstate tam rátame, že by to mohlo ísť dolu jemne, že tá stagnácia tam bude, ale je to celku také zastabilizované aj tie ceny, ale je to o tom, že Raz za čas vyskočí nejaký vlastník, že bude chcieť rýchlo predať, tak tam dá aj o 15 tisíc nižšiu cenu a automaticky to v sekunde preda. Čiže, alebo my teda, pokiaľ sa na nás obráti. Čiže v tom, v tom prípade <coughs> niekedy vyskočí ako keby aj takáto cena, ale niektorí zase vlastníci sú takí, ktorí si držia stále ceny tie vyššie, lebo dúfajú, že sa to vráti, ale nerátajme, že rok a pol sa vráti nejaká situácia, že by bola výrazne lepšia. A všetci by mali pochopiť vlastníci, že v tejto chvíli vieme, že minimálne táto doba tu bude ešte rok a pol. Ja si myslím, možno viacej, bodaj by som sa milil, ale myslím si, že do konca budúceho roka toto bude ešte. A sú tie spomínané úrokové sádzby dôvodom počkať s nehnuteľnosti? Tak a, ak by som bol kupujúci a by som trošku tomu rozumel, ak by som sa obrátil na správneho maklera, tak by mi to trochu vedel vysvetliť. A ja to poviem také skratke. Ak by som bol, mal nejaké vlastné voľné zdroje, že viem poskytnúť tých 20 alebo 30 mám vlastné zdroje, tak by som si určite tú nehnuteľnosť kúpil. A to z toho dôvodu, že dnes sú ďaleko nižšie ceny, ako pred rokom a pol. Čiže ja viem, dnes už je 30 tisíc a keď to rozrobím na drobné, že zoberiem úver síce 4,5% a budem mať uh, splátku, ja neviem, o 250 eur viacej, je to 3 000 ročne. 6000 za 3 roky, či 9 za 3 roky, a, ale cenu mám o 30 tisíc nižšiu. O 3 roky spravím refinanc a som úplne luxusné. Čiže ja neodporúčam ako keby čakať. Je to samozrejme môj názor, nie každý s tým musí súhlasiť, ale ja odporúčam, že pokiaľ mám vlastné zdroje, určite na tom účte vám nezarobia. Čiže v podstate jedine ako viete zarobiť je zase kúpiť nehnuteľnosť, dať to do prenajmu a potom zhodnotiť. A tie ceny napríklad prenajmu nehnuteľnosti sú tiež na realitnom trhu výhodné, ako ak sa rozhodnem napríklad pre kúpu investičnej nehnuteľnosti? No keď to zoberiem, že z roku a pol dozadu, tak tie ceny sú dnes možno aj 20% vyššie, aj možno 25% pri prenajmoch. Čiže tie nájmy sa dnes oplatia viacej ako pred rokom a pol, lebo tie ceny boli predajne vyšpičkované a nájmy, nájmy boli stále také stabilizované, že vôbec nestúpali fakt veľmi maličko, jemne dlhé roky. Až teraz, po, počas tohoto obdobia, kedy vlastne nie je dostupná tá hypotéka každému, tak vlastne sa zvýšil dopyt po nájme. Čiže vlastne ak, automaticky, že ten nájmový išiel hore. Čiže ja odporúčam, tie investičné byty stále sú zaujímavé. A asi sa zhodneme, a vy to viete asi najlepšie, že kúpa nehnuteľnosti je veľmi dôležitý životný krok asi pre každého, kto si kúpuje možno aj svoje prvé bývanie alebo vôbec nové bývanie. E, ako k nej prístupovate? Čo všetko musíme zvážiť, ak sa rozhodneme teda kúpiť byt? A kúpujem prvú nehnuteľnosť, respektíve idem od rodičov alebo kúpujem druhú nehnuteľnosť, stále je to ako keby veľ, veľ, veľmi výnimočná situácia. Čiže dávam si pozor na prvú vec, že by som sa zveril niekomu, kto je v tom doma že kto to vie úplne, že odá pozet, možno by som si našiel takú väčšiu realitnú kanceláriu, tam by som si vybral nejakého makléra, ktorý má dobré referencie alebo tak. Ale dôležité je, že môže byť, že aj on sa rozumie právnym veciam a že si vie ošetriť to, tú právnu časť, že vlastne aby som neprišiel peniaze a tak ďalej. Ale ten maklér zabezpečí kompletne všetko, čiže by som sa zveril určite kúpujúci, keby sa zveril uh, maklerovi, tak myslím si, že je to veľmi dobré, lebo on od a po Z až po odovzdanie sa o vás postará. A keď prídem teda k maklerovi, uh, ako, ako nastáva takýto rozhovor, že ja poviem, že aj mám takú predstavu a vy mi ponúknete byty, idete so mm -hmm. mnou na obhliadky, ako, to, ano, ako sa ďalej postupuje. Ono v podstate sa stretneme a vy poviete základné podmienky. Samozrejme pri tých kúpách dnes je už možno robiť kompromisy menšie. Je treba, ale v minulosti to bolo veľké kompromisy, musel človek robiť, lebo vymyslím si, poviem príklad, že rok a pol dozadu, keď ste chceli napríklad v jednom v nejakom sídlisku byť, tak ich tam bolo 10 na predaj. Mm -hmm. Dnes ich je tam 100. Čiže vy si viete už dnes vybrať pomaly byt v každom baráku, že chcem, tu chcem bývať, OK, nie je tu náhodou nejaký byt, tak možno aj v takto vieme už úplne, že nerobiť kompromisy ako kupujúci. Mm -hmm. Ale keď mi dáte, že vymyslím si, chcem v starom meste tu v Bratislave alebo v Trnave na družbe alebo kdekoľvek, tak my vám vlastne vyselektujeme byty, ktoré a, sú tam v ponuke, obvoláme, ktoré sú voľné, my vám ich pošleme na mail, vy sa rozhodnete, že viete čo, toto sa mi páči, toto, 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 v jeden deň to dohodneme na obhliadky a ideme spolu na obliadky. Potom sa opäť stretneme a zistíme, že toto nebolo dobré, tuto bola slabá rekonštrukcia, tu nás trochu zaviedol vlastník a tak ďalej, vyselektujeme a povieme, že OK, ideme dojednať tieto dva byty sa mi páčia. A takto dojdeme až ku kúpe a až o odozdaniu. A majú napríklad vaši klienti nejaké špeciálne požiadavky, keď hovoríte, že je toľko na výber bytov, tak možno, že za akými netradičnými požiadavkami ste sa stretli? Ono, tí, tí kupujúci väčšinou majú tradičné a, podmienky, že poviem príklad, nechcem prízemie, nechcem najvyššie poschodie, pri tom najvyššie poschodie je dobré, to sám som tam býval. Čiže v podstate tam odporúčam, že nemám susedov, nikto mi nekolpoja, nebucha. Samozrejme, a, potom by som sa pýtal na to, že, či je zrekonštruovaná strecha aby mi tam nebolo teplo, ne, to sme sa bavili. Áno. Čiže v podstate a, také netradičné podmienky kupujúceho. parkať sa nám stalo, že chcem rodinný dom, ale chcem mať okolo seba les a nechcem mať suseda. A je ja, dobre, OK, tak a ja, kde chcete bývať? Že v Trnave. Ja dobre, a to mám jak spraviť. že to sa nedá, ne? A môžeme, môžem vám nájsť dom, že to bude 20 km od Trnavy a bude na, na samote. To sa dá, ale nie v Trnave alebo v Bratislave. Že možno ešte tu, v niektorých častiach okraju ich sa dá, ale to je ako keby som povedal, že v starom meste chcem mať súkromie. To sa nedá. <lík> Čiže to sú také netradičné skôr podmienky kupujúceho. Áno, tak ľudia majú rôzne požiadavky a napríklad väčšinou sa rozhodujeme, alebo neviem, možno vy mi poviete, pri kúpe nehnuteľnosti na základe emócií, pocitov, teda ak, ak ideme do nového bývania a potom aj ceny. Mm -hmm. Je to také dobré sa takto rozhodovať, alebo ešte tam mali by vstúpiť nejaké také racionálnejšie ja, tia, no, dôvody? Jasné. A určite vždy ideme prvé po cene. Si myslím, 99% klientov idú po cene a po lokalite. A ja vás teraz preruším. A, potom... a dá sa zjednavať tá cena? Uh, samozrejme. Samozrejme. To je dnes ako keby úplne bežné. Ale teda, uh, v podstate, čo sa týka teda, tej, už keď sme sa dotkli tej uh, ceny, že vlastne zjednávanie, tak to je úplne dnes najbežnejšia vec pri každej obhliadke, respektíve pri kúpe nehnuteľnosti, uh -huh. lebo vlastne dnes je doba kupujúceho a ten kupujúci určite, určuje cenu. Konkrétny prípad došla pani, že chcem predať byt, OK, my sme ho nafotili, ja hovorím ko kolegynke Maklerke, že pokiaľ pôjde nad 100 tisíc, je hneď rovno povedz, že je to príliš veľa, že musí ísť pod 100 tisíc a ona, že dobre, tak jej to povedala, ona, že nie, ja chcem 108, OK, tak sme skúsili 108, ona jej povedala túto vetu, čo som ja povedal prišla do kancelárie, začal to spracovávať. V tom vlastníčka volá, že vlastne si to rozmyslela, dajte 103, tak dali sme 103 už keď sme nahadzovali. Uh -huh. Dva dni na to, že vidím, že sa to nehýbe, dajte 98. Uh -huh. Takže 98, na to už prišiel klient a dvaja, jeden povedal, že to sa mi nepáči, druhý povedal, že ja to zoberiem, ale ponúkam vám 88. Uh -huh. A ona, že fú, to sa mi zdá príliš málo a on, on jej hovoril presne tak, jak to je. Viete, pani, ja vám dám, ponúkam 88 a pokiaľ by to neprimete a ja pôjdem vedľa do Baraku, tam je tiež jeden a ja im ponúknem 88 a oni ich zoberú. Tak sme ich predali. Sme Čiže to predali. Absolútne, Čiže... Áno, je výhodná doba práve pre tých kupujúcich. Momentálne nastáva. Áno, bohužiaľ, <laughs> ale áno. je to dobré, lebo ta, a, ten trh musí. Musí ísť raz hore, raz dole, raz to musí byť na, pra, na strane kupujúceho, raz na strane predávajúceho. To je obdobie, tá sinusoida je úplne správna. A sú nejaké napríklad informácie, ktoré môžu byť zamlčané, ak ja ako kupujúci idem kupovať byt a že mi napríklad ten predávajúci niečo zamlčí a teda urobím zlé rozhodnutie? Tak keď to zoberiem globálne pri lebo tie sa predávajú najčastejšie a najviac, tak najčastejšie zavádzanie, z, alebo Utaj, zatajenie ako keby informácií Aha. je to, že vlastne miera rekonstrukcie Aha. a hlavne rozvody. Aha, tie väčšinou, nevidíme. Čo? Väčšinou, to, čo nevidno? Väčšinou vlastník povie, že ja som to celé prerobil, to je, všade, no je všetko nové, rozvody elektriky, o, o, kúrenie, aj ja neviem, od, odpady, všetko je nové. Ale pri kontrole sa zistí, že on zrekonštruoval samozrejme, čo je kuchyňa, kúpeľňa a tak ďalej, lebo to je vlastne väčšinou dotyku a z izby a obývačka sú všade staré káble hliníkové. Čiže v mm. podstate toto je podľa mňa najčastejšie zavádzanie, že väčšinou tí vlastníci si myslia, že mám úplne prerobený byt, ano. ale nie je vždy to a tak. Môžem je. si to ja ako nejako overiť, keď som lajk, tak mám si prizvať niekoho? Alebo... málo sa stáva, že, alebo stáva sa výnimočne, že príde kupujúci s nejakým odborníkom, že príde, mm. ale hlavne na prvú obliadku sa to nerobí. Väčšinou to je už, keď mám vážny záujem, že idem podpisovať rezervačnú idem ešte raz na byt kontrolujem si to. Alebo keď ten vlastník nezavádza a povie presne všetko čisté, čo je naša situácia, že vážne si dávame na to pozor, tak vlastne ten kupujúci vie, do čoho ide. Čiže v podstate už sa potom preverujú iba samozrejme právne veci, či tam nie je ťarcha možno nejakej fyzickej osoby, právnickej osoby alebo nejakej nebankovskej spoločnosti. Čiže v podstate toto si dávame my pozor, na to sme tu my a kupujúci si dáva pozor už po tej, tej technickej stránke. Áno. A asi je dôležitá aj zmluva potom. E, možno, že v tom je aj tá výhoda realitných maklérov a ja ako laik. No, neviem, či vieme tak dostatočne my čítať tie všetky právne zmluvy. Mm -hmm. Čo by ste poradili v tomto prípade? Tak my máme výhodu ako naša realitná kancelária, že my máme vlastnú právničku v kancelárii, čiže ona nám robí všetky zmluvy. Čo, cez rezervačné zmluvy, alebo si zmluvy, kúpny zmluvách, preberacie protokoly, proste rôzne kontroly zmluv. Čiže v podstate v našom prípade my kontrolujeme Stav távneho si po tej právnej stránke zistíme, že či sú tam ozaj, že nie sú takéto veci. Samozrejme, aj exekúcie, ak sú na bite, sa dajú vyriešiť. To mm -hmm. nie je problém nie je nejakým spôsobom, že by sa to nedalo kúpiť. Mm -hmm. Dnes už sa dá dokonca hypotékou platiť exekúcia alebo nejaký takýto spôsob. Čiže dá sa to. Čiže, to a to len... vy všetko <coughs> viete vlastne ako Aj. realitná kancelára zabezpečí, nemusím sa zľaknúť, že ak mám záujem o nejaký byt a sú tam napríklad nejaké ťarchy, ešte stále mm -hmm. teda ju môžem kúpiť. Áno, ale musíte sa zveriť niekomu, buď nejakému advokátu, ak to nemá realitná kancelára, že ten vlastník si to predáva na nejakom portáli a sám, mm -hmm. na vlastnej nohe. Čiže buď by som si opäť našiel nejakého makléra ako kupujúci, že ja ťa radšej zaplatím, ale skontroluj mi to, chcem to, sú tam nejaké podložnosti, ktoré sa je potrebné vyriešiť, ale chcem mať istotu, že to bude dobré. A to je naša úloha. Uh -huh, uh -huh. A možno, že aké najčastejšie chyby robia uh, aj možno, že aj kupujúci, aj predávajúci. Uh, Chyby v akom zmysle myslím, ja? Buď ak niekto predáva byť a urobiť napríklad nejaké chyby, že také najčastejšie, s čím sa stretávate, a ako kupujúci, že urobí nejaké chyby, neviem, že si napríklad neprečíta dostatočne, neoboznámi sa, alebo... Nám, nám, sa bežne stáva, že tí kupujúci ne, nečítajú z To nečítajú veľká veľká A potom veľká prídu za vami a, a aký problém z toho môže vyvstať napríklad? Viete, nám sa stáva to, že klient si pozrie. Toto predáva, či to je ten byt, ktorý kupujem, a číslo účtu a sumu. Mm -hmm. alebo potom, že termín odozdania, ale mm -hmm. potom už konkrétne podmienky, mm -hmm. a že napríklad, ja neviem, že tam zostane nábytok, Aha. <laughs> si neprečítam. A to sa vám stalo. stalo? Áno, nám sa to stalo, že vlastne jedna pani, uh, sme nerešili, že nábytok tam nie ona povedala, že nábytok si zoberie. S tým kupujúci súhlasil, OK, ale my keď sme prišli odozdať nehnuteľnosť, tak ona zobrala aj vstávané skrine. <laughs> Čiže my sme boli potom všetci v šoku, že čo teraz spravíme, a potom sme to samozrejme vyriešili nejakou kompenzáciou pre kupujúceho z našej strany, aby ozaj, že nemali sme zlé meno, lebo vlastnička bola striktná, že proste ona nedá ani koronu a to tu má napísané, že tam nebude žiadny nábytok áno, a áno. aj lampy zobrala samozrejme. Áno, áno. <laughs> Takže ten došiel ako do holobitu. <laughs> a menia sa tie požiadavky klientov, že napríklad sú nejaké špecifické dnes oproti minulosti? Veď, čo, mali sme také obdobia, že vlastne a keď sa začali stávať tie satelity, tak ľudia migrovali, že išli ako keby ďalej z tej Bratislavy alebo z Trnavy išli do tých obcí alebo časti uh, väčších miest, ale dnes to už nevnímame, lebo v princípe tam um, fluktuácia a presťahovanie každú chvíľu je úplne prirodzené. My máme vlastne štatistiky, že priemerne ten kupujúci býva možno 5-7 rokov maximálne a potom sa opäť stiahuje, či už je to do menšieho, či je to do väčšieho. Málo kto vydrží viac ako 7 rokov na jednom mieste. Mm -hmm. Čo ja to robím 17 rokov, tak sa nám to stal stovky krát. Čiže v podstate nám sa tí ľudia vracajú, dá sa povedať, na týždennej báze, lebo už sme spravili ich toľko, mm -hmm. že vlastne nám sa vracajú. A, teraz a aké sú vlastne, so dôvody napríklad tej stále? Áno, tá situácia kúpi. sa vám zmení mm -hmm. veľakrát k lepšiemu, niekedy aj k horšiemu, že teda ostal som sám, je mi to zbytočné, mm -hmm. ten rodinný domček pri Trnave alebo pri Bratislave Kúpim si radšej dvojizbový byt niekde v centre a budem mať všetko po ruke. Mm. Potom je alternativa 2, že samozrejme sme sa zväčšili, už je nám to malé, ideme do väčšieho no, z bytu no. do domu. Alebo z dvojizbového bytu, že som si našiel priateľku, idem do väčšieho bytu. Je? Čiže tá migrácia je úplne prirodzená. A koľko obliadok je napríklad potrebné, keď chcem si kúpiť byt? Asi by som nemala zobrať prvý byt, ktorý vidím, alebo? Mm, dnes to úplne nie je, samozrejme, že o tej prvej obhliadke málo kedy, stalo sa nám to teraz, ale to nebolo bežná nehnuteľnosť. Bežné nehnuteľnosti, čo sú byty, domy, tak vy, keď idete kúpovať, tak si pozriete 10-15 vecí minimálne už dnes, možno aj viacej. Niekedy to bolo tak, že vlastne vy ste prišli na prvý dom, na druhý, a už keď ste sa vrátili, vrátili na ten prvý, že ten samý ľubí viacej už bol predaný. Mm -hmm. Čiže dnes je tá situácia úplne iná, čiže prejdem si 15 vecí a potom sa vrátim k prvej a tá stále je voľná. Čiže a dnes Mám je, čas. Ach, ha. máte čas. A tých obliadok je koľkokrát aj 20, na jednej nehnuteľnosti možno aj viacej, kým sa to predá. A to môže trvať mesiac, ale môže to trvať aj pol roka. Máme niektoré ležiaky, ktoré sú aj pol roka v ponuke, bohužiaľ. A ešte som sa chcela spýtať, že ak sa rozhodnem od kúpy bytu, alebo teda už od rozhodnutia, že teda kúpujem dom alebo byt, mm -hmm. ako dlho m m tak zvyčajne trvá, kým teda e, budem sa môcť nasťahovať? Ako... Tam je to o tom, že či máte pripravené financie. Ak máte pripravené, tak to môže byť veľmi rýchle, ak ten vlastník vie opustiť to, pokiaľ tam nebýva. Alternatíva 2 je, že vy si beriete úver a on tam býva. Čiže vy keď si beriete úver, tak automaticky tam ide znalecký posudok, ten môžete čakať, že to bude 2 týždne určite. No. Potom schválenie úveru dnes to trvá minimálne 2-3 týždne, no. čiže sme zhruba minimálne 1,5 mesiaca. To je ozaj, že veľmi rýchlo, keď sa to podarí. Ano. Lebo väčšinou tí znalci majú extrémne veľa práce, čiže to nebude za 2 týždne. Banka toho má tiež možno veľa, v tejto chvíli možno nie, ale aj tak to schvalovanie trvá relatívne dlho. Čiže v podstate aj tak ten mesiac a pol, dva, my vždy dávame 45 dní na rezervačnú zmluvu. Len kvôli tomu, že to proste skôr sa nedá stihnúť. Áno. A potom ešte ďalšie dní. formality nastupujú. Kýmsa? Potom príde už k podpisu kúpnej zmluvy samozrejme a tam sú zase podmienky, že uhradenie napríklad do 7 dní. Banka pustí jednu časť, teda by zaplatíte jednu časť, kupujúci banka pošle zvyšnú a potom ja poviem príklad 3 dní na odozdaň alebo 7 dní. Ale niekedy sa stáva, čo je bežné, že vlastne ten predávajúci tiež ide niekam. Čiže on dostane peniaze a on vám odozdá niekedy aj za mesiac, aj za dva tú nehnuteľnosť. Stalo sa nám jeden taký výnimočný predaj, sme mali, že pani ho zaplatila a pani, tá čo bola vlastníčka, tam bývala ešte rok. Mm -hmm. Ale ona potrebovala tie peniaze na vyplatenie nového bytu, ktorý sa staval a ona jej potom platila nájomné. Také symbolické, nebolo to plné trhové, mm -hmm. ale ona jej platila hypotéku, ona bola rada, že načerpala hypotéku, vie, že má byť, už bol prevedený na ňu a pani tá staršia tam bývala ešte ďalší rok. Mm -hmm. Čo je tak fajn. Ale to sú situácie, ktoré sa dajú riešiť. Áno, áno. Vždy to v podstate nadstavujeme tak, aby aj kupujúci, aj predávajúci boli spokojní. Čiže nadstavujeme to tak, že keď ja sa budem potrebovať ako vlastník presťahovať niekde inde a nechcem sa stiahovať na mesiac na, do najmu, tak radšej zaplatím nájom, ten, tú hypotéku tomu kupujúcemu, načerpaj úver, prevedie sa vlastníctvo na teba, na vás a my tam budeme bývať mesiac, dva, ja vám zaplatím 800 eur mesačne plus energie, koľko máte hypotéku a potom sa presťahujem rovno do nového. Mm -hmm. A myslím si, že je to fér pre všetky strany. A kupujú dnes ľudia viac nehnuteľnosti v hotovosti alebo na úver? Tak ono, presne tá situácia je iná ako možno pred rokom a pol, kedy bolo 95% vlastne hypoték. Mhm. Dnes tá situácia je taká, že okolo 50% je hypotéka. Že zvyšné sú vlastné zdroje. Čiže my vieme, že tí ľudia majú vlastné zdroje, majú ich na účtoch a chceli, alebo držali ich doteraz. Teraz vieme, že inflácia je vysoká, Čiže v podstate sa oplatí investovať do tých nehnuteľností. Ľudia to už nechcú mať na účtoch, takže sa to investuje do nehnuteľností takýmto spôsobom. Či už je to investičná, alebo je to vlastne, že si zvýšim svoj komfort, že predám niečo a idem do väčšieho. A kupujú ale, sa viac práve tie investičné nehnuteľnosti alebo vlastné bývanie, ako je na tom teraz realitný? Vieš čo, o, teraz je to samozrejme výrazne menej tých investičných, ale stále sú, že vlastne ak vyskočí niečo výhodné, tak ten investičný príde vždy, lebo oni sledujú tí a investori k čo sú, že vyhľadávajú tak, také perličky, že okay, vidím, že sa znižila výrazne cena, šup, preda, prerobím ho a potom ho predávam alebo kúpim niečo v predpredaji projektu a predávam ho po kolaudácii. Takí investiční sú stále. No a ja sa spýtam takú otázku na záver, tak do budúcnosti, vzhľadom na náš demografický vývoj, nemôže sa stať, že bude napríklad veľa bytov voľných a čo to urobí potom s cenou? Je nejaká taká prognoza do budúcnosti? Toto sa na myslím, pardon, že nestane. Mm a na Slovensku chýbajú stovky tisíc nehnuteľností, ktoré by sa predali, možno nie samozrejme v jednom roku, ale za 10 ročia. Stále nám tu chýbajú veľa, veľa nehnuteľností, čiže nám takáto situácia nehrozí. Že by tu ostali nejaké voľné. Práve, že v podstate to, čo sa stavia, je tu tak veľká um, legislatíva, že, že, to tak dlho trvá. No, tu v Bratislave, že sú to roky, kým sa dostanete vy k stavebnému povoleniu a preto je tých nehnuteľností málo. Keby uh, ten proces bol zrýchlený, čo sa teraz hovorí, že by bol ten stavebný zákon trochu upravený ľahšie, uvidíme, ako to bude fungovať, tak vlastne vtedy sa to môže naplniť ten trh rýchlejšie a nestúpali by tak rýchlo ceny. A ja som navrhoval, však to bola taká naša interná debata, že jedine ako znižiť ceny stavebných materiál, stavebných pozemkov, lebo sú fakt vyšpičkované, nielen tu v Bratislave, ale aj u nás, kade tade, mm -hmm. že vlastne schváliť každom území, ja neviem, každej druhej obce, každý rok 50 pozemkov. A jediný takýmto spôsobom viete znížiť uh, ceny stavebných materiálov globálne. Keď sa bude staviať, Le, lebo, áno, keď lebo, sa rozbehne, keď to... ja budem mať možnosť na výber, že pôjdem do Ivanky, pôjdem Malinovo a môžem si aj kvetoslavové kúpiť alebo vinohrady a viem si vybrať a ceny sú podobné, tak je otázka času, kedy sa znižia ceny. A samozrejme, toto nie je reálne. Mm -hmm. Ale jedine takto sa dá. Tak verím, <laughs> že všetci z nás, ktorí máme záujem o vysnívané bývanie, sa k nemu aj dostaneme a ďakujem vám za tieto zaujímavé rady. A nie, za kedykoľvek budem môcť, budem rád, rád prídem. Ďakujem pekne, do ja, Ďakujem, dovedenia. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.